Ak som mal dobré know-how, dobrých mentorov, dobrý postup, a neúspel som, tak čo mi radíš? Tak toto je naozaj veľmi ťažká aj psychická skúška, keď v obchode neúspeješ v rámci biznisu, alebo jak som spomínal už toho partnerstva a neúspeješ v tom biznise, že jednoducho mal si dobré kroky, mal si mentora, ktorý ťa v tom posúval, mal si všetko dobre nastavené, ale niečo proste nevyšlo, s čím si nečakal, nejaká čierna labuť, teda vec, ktorou v rámci svojho biznisu nepočítaš, tak ti odporúčam len to, že žiadny biznis, či už je to Steve Jobs alebo Google sa nezaobišiel tým, že by mal každý projekt úspešný, lebo začal každý nejaký úspešný CEO s tým, že proste ten projekt vyšiel. Máš mnoho neúspechov, aj 100, aj 1000, a až potom ten 1001 i prvý vyšiel. Len záleží, koľko toho unesieš, koľko toho zvládneš, koľko máš chuti. Vždy si treba povedať, dobre, nevyšlo to, idem ďalej, idem to skúsiť. Zase mám niečo nové, som sa naučil, tomuto sa vyhnem a idem zás. Aj z dobrého basketbalistu šampióna sa stane šampión len vtedy, keď mám milión neúspechov predtým. Netrafil kôš miliónkrát predtým a milión prvýkrát trafil. A preto je dobrý basketbalista, preto je šampión.